Vítajte pri našej pravidelnej diskusnej relácii. Dnes opäť výnimočne s jediným hosťom. Bol referentom podniku zahraničného obchodu, neskôr diplomatom, ale aj krízovým manažérom a tiež politikom u nás, ale aj v európskych inštitúciách. Od roku 2006 je však spisovateľom na plný úvezok a jeho tvorbu poznajú nielen u nás, ale aj vo svete. Vydal 44 kníh, z toho 26 v zahraničí. Celkovo sa predalo vyše 350 tisíc jeho knižných diel. Aj preto vždy s veľkým napätím očakávame, čím nás zasa na knižnom trhu prekvapí. A musím konštatovať, že tento raz je to opäť jedno unikátne dielo, plné doteraz nepoznaných faktov, súvislosti a kapitol zo života svetoznámeho podnikateľa začiatku minulého storočia Tomáša Baťu. V štúdiu vítam nášho najprekladanejšieho a jedného z najpredávanejších slovenských spisovateľov Jozefa Banáša. Vítaj, Jozef. Jožko, ďakujem. Tak pekne si hovoril že sobou, že očko, nič krajšie nezazdie. Tým a... by sme to aj mohli ukončiť. A... Jozef, kedy a ako vznikla vôbec myšlienka napísať takúto knihu? Som Baťa, dokážem to? A, myslím, že sa zhodneme v tom, že sebavedomie každého národa je do veľkej miery určované aj vzťahom daného národa k svojim významným osobnostiam. Preto som napísal pred časom o Dubčekovi, potom o Štefánikovi. A začal som mať taký pocit, ako bývalý ekonom, že treba aj nejaký pozitívny vzor podnikateľa, ktorý podnikal, samozrejme s primárnym cieľom mať nejaký zisk, ale na základe nejakých etických, ľudských princípov so silným sociálnym cítením a keď si to tak zredukuješ, tak ti neostane nikto iný takéhoto rangu, ako bol Tomáš Baťa, navyše bol to samozrejme príslušník Českého národa, svetlý Moravák, ktorý sám o sebe hovorí, že ja sú Valach, ja sú Moravák, ja sú Čechoslovák. Tak to bolo také rozhodnutie pre mňa, skoro bez nejakého veľkého premyšľania, navyše mi ma v tom pozbudili aj moji priatelia z nadaci Tomáša Baťu v Zlíne. Ako dlho ti trvalo vlastne od začiatku, kedy vzkresla táto myšlienka v tvojej hlave, po realizáciu, čiže po začiatok písania? No po začiatok, to dobre si tú otázku postavil, pretože v prípade dokumentárneho románu najväčšiu časť Zaberá, myslím, časovú štúdiu materiálov, archívy a tak ďalej. Čiže ja to tak vidím, že zhruba dve tretiny som zbieral materiály, triedil v rôznych jazykoch, najmä nemecké, teda rakúske, keďže však batažil veľkú časť života v monarchii. A potom tú záverečnú tretinu už bolo samotné písanie niekoľkých verzií, celé zhruba asi dva roky. No musím teda za pravdu, že táto kniha obsahuje neskutočné množstvo faktov a údajov z osobného života Tomáša Baťu, ktoré boli doteraz akýmsi spôsobom nepoznané. Odkiaľ si vlastne tieto údaje čerpal? Pretože keď si povedal, že dve tretiny toho času ti zabralo práve toto zbieranie materiálov, bolo to neskutočne pracné. Bolo to veľmi pracné. Ale vieš, že ja mám rád takúto prácu, to je, také, je to také napätie, to je skoro ako detektívka, ty skúmaš a musím povedať, že veľmi mi pomohlo aj to, že som mal už naštudované toto obdobie, záver monarchie, z čias, keď som robil Štefánika. Uh -huh. A vďaka tomu som napríklad prišiel na veci, ktoré aj tá baťovská literatúra, ktorej je ohromné množstvo, vlastne som všetko preštudoval neuvádza, a to je napríklad, ako sa mu podarilo získať zákazku 50 tisíc baganží, keď vypukla prvá svetová vojna. A to bolo vždy len tak spomenuté, že nejak to získal, hej, a ja som zistil, že veľkú úlohu v tom zohral osobný lekár Císara Františka Jozefa Jozef von Kercl, ktorý mal český pôvod, bol to generál uh -huh. a tak ďalej. A vďaka tomu, že tak viem nemecky veľmi slušne, som sa hrabal v tých rakúskych archivoch, a to bol zase príbuzný jeho svokry. Uh -huh. A to sú veci, ktoré hovorím, sami baťovci boli z toho prekvapení. A ešte zo so pár takýchto vecí tam je, ktoré, ktoré, sa neuvádzajú v tej literatúre. Ako vyznieva vlastne na základe faktov a údajov osobnosť Tomáša Baťu, ktorého jedni velebili áno. a druhý na druhej strane doslova zatracovali? Zat, áno. Treba povedať, že on nebol žiadny ľudomil v zmysle tom, že teraz bude prepačovať a odpúšťať. On bol nesmierne tvrdý, nekompromisný podnikateľ. Predovšetkým však bol tvrdý a nekompromisný na seba. Uh -huh. A mal tú filozofiu služby, služby verejnosti. Čiže on vedel, keď chcem slúžiť verejnosti, musím na to mať peniaze. Tie peniaze mi vyrobí robotník, ktorých on inak ich nazýval spolupracovníci. A keď ten robotník má zarábať peniaze alebo tvoriť uh -huh. nejaký produkt, ktorý ja potom ďalej predám, tak ten robotník musí byť spokojný. To znamená, musí mať slušnú plácu, musí byť zdravý, musí mať dobré bývanie, stravu a tak ďalej. Čiže to sociálne zázemie, to už, je, to už je legendárne baťové domky a tak ďalej, čiže vytvárali, čiže on ich ani by som nepoužil výraz, že vykoristoval. Uh -huh. On proste išli na maximum. A tí, ktorí to vydržali, tak tam ostali, mnohí ostali. Tí, uh -huh. ktorí nie, si zarobili toľko, že mohli naštartovať svoje podniky. No zvláštnym prípadom boli práve tie účty týchto zamestnancov, takže to by som bol veľmi rád, keby si to spomenul. Ja to spomeniem a uh -huh. dobre, že si to povedal, lebo to musím začať ešte pri jeho detstve, lebo už jeho otec... Oni boli traje vlastní súrodenci, Anička, Tonda a on. A už jeho otec, starý baťa, ich viedol. On bol dobrý obchodník, uh -huh. ale keď decko malo, ja neviem, 7-8 ročný Tomáš, a to v knihe píšem, uh -huh. chcel nejaké, kúpiť si nejakú loptu lebo čo, tak otec mu nedal tie dva ale uh -huh. otec mu ich požičal. Uh -huh. Požičal mu ich uh -huh. a povedal, a vrátiš mi, máteš mi to s 10% úrokom koľko mi za rok vrátiš. A teraz tie deti ako 7-8 ročne boli nútené, čiže on ich už takto k tomu viedol. Samozrejme tie účty, ktoré Baťa robil, on, to, on vlastne, on nemal rád, tak to on nemal rád veľmi bankárov, lebo ten kapitál finančný, najmä úroky považoval za špekulatívne. Ani politikov nemohol. Ne? Ani politikov nemohol, hoci sám bol aj nejaký čas. Bol aj príjmar, <rý> <rý> starostom mesta, bol aj poslancom. Ale <rý> bol aj v komunálnej, aj v, aj v komunálnej. Ale no. on uznával len ten kapitál, ktorý sa zarobil poctivou prácou, uh -huh. poctivými službami. Čiže on aj, každý zamestnanec musel povinne odvádzať 10% zisku, uh -huh. lebo on tam zaviedol uh -huh. ten systém uh -huh. podeli na zisku, do do fondu, ktorý vlastne bola banka uh -huh. Baťová, uh -huh. s, to, s ktorými s tými 10% mohli narábať ľudia len v, pr v prípade nejakého nevyhnutnej potreby alebo súhlasu vedenia. Tak keď odišli z firmy, tak si, si to mohli vziať samozrejme, ale ešte prepač toto je dôležité. Keď niekto urobil korupčný skutok, uh -huh. dovol, aby som to zdôraznil, tak e, všetky úspory, ktoré tam mal, mu pre, prepadli v prospech proste firmy, ja. v prospech spoločnosti a tam je konkrétny prípad. E, zobral jeden vedúci pracovník 3000 korun úplatok. Mal našetrených 67 tisíc korún, čo už bol majetok. Áno, v tom čase. A baťa to rieši so synom, lebo to bol otec Tomikoho najlepšieho kamaráta. Uh -huh. A otec mu hovorí, neexistuje, nepovolím. Prepadne mu to, pretože keď raz povolíme, tak sa to ano. celé zosype. Čiže aj to je jeden spôsob, ako bojovať proti korupcii. A keď sme hovorili o tom, že jedni ho velebili, druhý ho nenávideli, tak napríklad je známe o ňom, že nerád zamestnával vydaté ženy. Prečo? <laughs> tak isté, že? Lebo on hovoril a mal tú filozofiu, podľa mňa dosť logickú, že žena má vytvárať tomu mužovi zázemie, mm -hmm. pohodu v rodine, e, vychovávať deti a tak ďalej. Ale on zase dával tomu mužovi takú plácu, mm -hmm. že on tú ženu aj celú Áno. rodinu komfortne uživil. Uživil, jasné. E, ktoré baťové myšlienky by sa dali aplikovať na dnešnú dobu? Ktoré ťa tak zaujali je, ktoré by si si vedel predstaviť? To je úplná plejáda samozrejme tých myšlienok. Ja, je to, je to motivačný tým, aj ten Román je motivačný, ten Baťa bol neskutočný energizér, ako by som to tak povedal. A ja som si ho vyhodnotil, že on sa tak vedome, možno podvedome riadil takými tromi ve, ktoré sú aplikovateľné pre každého z nás, nielen pre firmu, ale pre uh -huh. vývoj každého jednotlica. A v každej dobe? A v každej dobe, uh -huh. presne. Prvé V je vízia. Uh -huh. Vízia alebo sen. Uh -huh. Keď máš víziu a keď máš vieru, druhé V, že uh -huh. tú víziu dokážeš uh -huh. naplniť, tak potom automaticky príde aj to tretie a to je vôľa. Uh -huh. A keď splňaš tieto tri V, tak potom dáš rovnitko a máš štvrté V a to sa volá víťazstvo. Áno. Uh -huh. To znamená, že ten Baťa, on, ten, tak, napríklad je to až také paradoxné, že on mal napísané na všetkých budovách rôzne motivačné hesla, obrovskými písmenami. Jedno z najznámejších bolo čest práci. To si málo kto uvedomuje, že Baťa bol vždy, keď bol prvomajový sprievod, Baťa bol na čele sprievodu. Dodnes sa hlavné námestie v Zlíne volá námestie práce. Čiže on mal vo veľké úste každého, kto bol pripravený proste pracovať naplno a poctivo. A teraz si len zober, že napríklad e, pri tej všetkej tvrdosti, ktorá tam vláda v tej firme, mm. lebo tí ľudia naozaj makali, ano. tak on mal v tých najlepších obdobiach ročne 30-40 tisíc žiadostí o prijatie do zamestnania. Mm. No to je veľmi zaujímavé, pretože e, zrejme vedeli tí ľudia, prečo chcú u neho pracovať. E, zase na, na druhej strane, Baťa zaviedol aj prvé učňovské školy v Československu, ktoré zdôrazňovali nutnosť poznania vzdelania na, alebo prebojenia vzdelania na praktický život. Za socializmu tiež existovali učňovské školy. Čo si dnes môžeme z toho zobrať? Pretože dnes ako keby, ako keby to úplne zmizlo. Ako by dokonca, prepáč, ja ťa doplním, ako by to bola, že zámer, aby sme to zlikvidovali, že vieš, na tak jak jednotlivý vec, aj národ, eh, prepač, budem trocha expresívny, drží hubu vtedy, keď je zadlžený, chorý a nevzdelaný. Baťa pochopil, Baťa chcel urobiť Československou vzorovou krajinou. Bol najväčší platič daní. Ale pochopil, že to sa nedá, tak si povedal, urobíme aspoň z toho zlína vzorové mesto, je to zelené mesto, ano. zdravé mesto a samozrejme školstvo. Školstvo bolo kľúčové. Dodnes sú už sú len potomkovia absolventov Baťovej školy práce, či to boli muži alebo ženy. To boli ľudia, ktorí mali úplne iný spôsob myslenia. Dá sa povedať, že na všetkých úrovniach. Na, všetky, to... na všetkých úrovniach. Na Slovensku ešte aký posledný bol pán Rosina Matador Púchov absolventov Baťovej školy práce. A ešte zo pár ľudí bolo. Ale Čiže on si uvedomil, že to neprerazí. On bol jeden z najčastejších návštevníkov ministerstva školstva v Prahe, kde to chodil doslova presadzovať. Nedalo sa, lebo ten úradnícky šimel neprerazíš. Tak to urobil v Zlíne a tam študovali v tých 20 -tých, 30 -tých rokoch, 40 už dokonca za protektorátu, ľudia z celého sveta. Z celého sveta. Ano. Zlín bol internacionálne mesto. Ano. Čiže on bol vlastne už vtedy globálne mysliaci podnikateľ. Áno, jemu vlastne záležalo na tom, aby stvoril nového človeka, e, samostatného, schopného myslieť, samostatnej zodpovednosti. E, nastolil tiež vlastne revolučné zmeny vo výrobe kedy bol vlastne každý pracovník zainteresovaný na zisku, čo, čo je dnes naozaj asi sen. Sen samozrejme mm. bolo to veľmi náročné, mal tam na to skvelých ľudí, Dominik Číper a ďalší, ale presne ako hovoríš vlastne, každá dielňa bola samostatná podnikateľská jednotka, čiže keď mm -hmm. si preberal od dielne, ktorá robila spodky a keď si preberal tie spotky a ty si na to dával zvršky a tak ďalej, tak ty si to normálne prebral. E, ako keby ti to dodával ano. nejaký iný dodávateľ. Samozrejme konvejery a všetky tieto technologické vymoženosti, lebo Baťa ako prvý treba povedať, že zaviedol po vzore najmä Forda e, pásovú výrobu, lebo on nabúral ten Hovorilo euró... sa, že on bol taký podnikateľ amerického typu. Samozrejme, ano, osa, však on sa tým ani netáil. Vtedy ano. Amerika bola absolútny líder, nielen v, v automobilovom a obuvníckom priemysle, a vôbec vo všetkom. A Baťa pochopil a nabúral tú európsku tradíciu, že dobrý obuvník bol ten, ktorý vedel uši topánky od začiatku až do konca mm -hmm. kompletne. Ano. Ale on si uvedomil, že ale to strašne dlho trvá. Mm -hmm. Že keď to rozfázujem a jeden bude len vyrezávať spodky, druhý bude robiť z vršky, tretí a ja neviem čo. No tak bude v tom špecialista. Uh -huh. Tam je krásna epizóda, keď bol v Amerike a pricháľ, hľadal si zamestnanie, keď tam prišlo prvýkrát, tak chodil z jednej obuvníckej firmy do druhej a pýtali sa vždy, čo viete, čo sa týka obuvi. A on povedal uh -huh. všetko, on povedal, taký uh -huh. nepotrebujeme. <laughs> Ale korešponduje to s tou filozofiou, keď mal ešte ten svoj sen a začínal s jedným kopytom v malej dielničke. A už vtedy povedal, že ja budem predávať topánky po celom svete. To je, vidíš, to, že si to pripomenul, okay. to je nádherná, dovol, aby som ju povedal, nádherný príbeh, kratučky, ktorý charakterizuje Baťo a, a celý jeho spôsob myslenia. Ako desaťročný, keď bol v triede ľudovej, to bolo jeho najvyššie vzdelanie, okay. tak mal, bol aj vyučený obuvník, ale on hovorí, že najlepšia škola je život. Dostali slohovú prácu na češtine napísať tému Môj sen. Mm -hmm. On nerad písal, sedel v prvej lavici ako tí najúčšie žiaci, tak napísal jednu vetu, dal to učiteľovi. Učiteľom mu dal nedostatočnú a napísal mu Tomáš, keď zreániš svoj sen, lebo nie je možné, aby dieťa z takéto chudobnej rodiny, 16 detí, malo takýto sen, tak ti tam dostatočnú. A ten mu tam napísal. Pán učiteľ, vy si ponechajte vašu dostatočnú a ja si ponechám svoj sen. A ten sen znel, keď budem veľký, budem mať továren a budem obúvať celý svet. A o 40 rokov ten svet obúval. A to je vlastne aj titul tvojej knihy. Dokážem to. Dokážem to. Áno. Takže to, to súvisí s tým, čo si teraz povedal. Dokážem to. Samozrejme, ale vieš, to je každý z nás. To, ja zase chcem povedať aj divákom, že... To môže pôsobiť, že to je kniha o tom, ako postaviť úspešnú firmu a tak ďalej, Ale Baťa áno. mal tú filozofiu, že áno, keď chceš mať úspešnú firmu, musíš mať úspešného a dobrého pracovníka, spolupracovníka, áno. ktorý musí mať ambíciu. Tam ty, keď si prišiel robiť do jeho fabriky, tak si musel vyplniť príjímací dotazník, kde bola aj kolónka, aké máš ambície. Áno. A keď si napísal, že mne stačí byť robotníkom, áno. tak ho neprijal. Väčšina boli aj tak robotníci, áno. ale keď tam mal neambiciozne človeka, áno. tak tak ho nechcel. A keď sa preniesieme do súčasnosti, tak v súčasnosti je človek akoby takým námedzným, námedzným robotníkom. Hej. Čiže v jeho šlapajách, baťových, sa ako keby nepokračuje v Európe, určite nie ani v rámci Európskej únie. Neprospelo by nám, aby sa v baťových myšlienkach pokračovalo? No, dobrá otázka. <laughs> No, ja by som povedal, že dnes v Európskej únii vládne hlboký socializmus, ktorý Baťa z duše nemal rád, mm. pretože tam sú, aj on tam aj hovorí, že najnešťastnejší pohľad je na starostu, ktorému zobere štát dane mm. a potom starosta chodí za nejakým bezvýznamným mm. úradníkom a prosí od neho peniaze pre svoju obec. Čiže to, čo sa deje dneska v Únii, tie do, všetky dotácie, to je čistá korupcia. Mm. To je absolútne korupčné prostredie. Čiže Baťa bol tvrdý kapitalista. Mm. Ja hovorím, že tak ako Dubček chcel socializmus s ľudskou tvárou, mm. tak Baťa chcel kapitalizmus s ľudskou tvárou. Presne si to povedal, dnes keby sme mali taký Italizmus. Ako budoval Baťa, ako chcel Baťa, ako ho v tom aj v podstate vybudoval, tak si myslím, že by, sme, že by únia, vôbec svet vyzeral úplne inak. Priestor, kde žijeme a kde sa teraz nachádzame, je Bratislava. A mesto napriek tomu, že Baťa nemal rád politikov a nemal ani rád nejaké veľké mesta, Napriek tomu ho okolnosti prinútili, aby vstúpil napríklad do komunálnej politiky, čo sme tu už naznačili, a neskôr aj do celoštátnej politiky. Čo z jeho krokov ako komunálneho politika považuješ za najužitočnejšie a hodné nasledovania do súčasnosti, nehovoriac o tom, že teda kompletne vybudoval mesto Zlín? Koplej, mesto s to bolo vzorové mesto, bolo prvé ano. mesto v Európe, ktoré malo mrakodrap. Zo 6 tisíc obyvateľov na 20 tisíc sto. No a vlastne potom to vyraslo na 80. Áno. Uh, len poznamočku, sme, sme na pôde Petržalky, málo kto vie, že Petržalský kostol povznesenia kríža financovala firma Baťa. Uh -huh. To postavil Baťa v Petržalke. Tak to je veľmi zaujímavé. A postavili to jeho technológie, jeho architekte a tak ďalej. Uh, Baťa je človek, ktorý je jednoznačne následovania hodný so všetkými jeho vlastnosťami, pretože je to presne ten typ podnikateľa, ktorý je tvrdý, ktorý je nekompromisný, ale má silný sociálny rozmer. On hovoril, pre mňa sú peniaze ako pre kubelíka husle. Uh -huh. Ja potrebujem peniaze, aby som mohol naplňať ten svoj sen, ten svoj projekt, ktorý mám, predovšetkým slúžiť ľuďom. Hej. Čiže ty si povedal, že čo z baťových myšlienok, no, tak, tak tá kniha tam nemá žiadnu kapitolu, kde, ktorá by nebola nejak motivačná, neposúvala by no. a neprimela no. by ľudí k zamýšľaniu sa. Ako on spôsobil, ako komunikoval, ako proste, stával nemocnicu. On postavil nemocnicu, ktorá bola vtedy najmodernejšia v Československu a ešte dodnes v Zlíne je funkčná. Baťa, keď, obchodný dom. Obchodný dom. Ba, za v 31. roku, rok pred jeho smrťou, mal Zlin asi 28 tisíc obyvateľov a mali 9 športových štádionov. Baťa napríklad Myšlenku hovoril, každá vláda, ktorá, bude, ktorá nebude stavať športoviska, bude stavať nemocnice, polepšovňa a väznice. No tak čo chceš? Mm. Tu máš ideálnu myšlienku, myšlienku pre dnešné časy. E, Ešte poznámka, pápač. On sa stal poslancom Moravsko-Slieského snemu, on nebol volený, on ano. nebol v žiadnej strane, jeho tam nominovala vláda, to mm. je zaujímavé, to ano. je tiež pre dnešnú politiku aj našu, veľmi zaujímavé, že myslím, že 10 mm. poslancov menovala vláda ano. s odôvodnením, aby tam boli aj odborníci, aj takí, ano. čo tomu rozumejú. No, tak takých by tak sme to dnes odkaz. potrebovali. Takých by sme potrebovali. E, existuje u nás vôbec taký starosta alebo primátor, ktorý by sa vôbec približoval k tomu, čo vlastne robil Baťa? Huh. Keď nerátame teda e, pána Ledeckého Hej, ja toto neviem, neviem ti povedať. <laughs> neviem, až tak to nesledujem, ale čo určite by sme viac potrebovali ľudí v politike, ty si to už naznačil, ľudí, ktorí majú za sebou niečo, čo vybudovali a prešli firmou nejakou a treba zmenšou uh -huh. a majú v sebe pocit zodpovednosti. Uh -huh. Lebo ten baťa vie, čo to je zodpovednosť uh -huh. za ľudí, ich rodiny a tak ďalej. A dnes, keď ty si v parlamente alebo si v exekutíve, štátny to nie minister a ty nemáš zodpovednosť, pretože ty dostaneš uh -huh. štátne peniaze, len ich tak rozhádzuješ, uh -huh. prakticky ťa nikto nekontroluje, uh -huh. ale ty nemáš v sebe geneticky to, uh -huh. že fúha, že mal by som gazdovať, hospodáriť, tak potom je to veľmi zle. Toto je jeden z kľúčových baťových odkazov do politiky, na ľudia, ktorí majú niečo za sebou. Ktoré v jeho vlastnosti e, boli tebe osobne sympatické a ktoré naopak nie? Tak e, presne prvorada tá vlastnosť, ktorá je vlastne v titulke, dokážem to. Ako pitbull ako pitbull, presne, on povedal, keď máš pocit, že niečo nedokážeš, tak sa hneď daj do toho. Čiže bol ako pitbull, to je dobre prirovnanie, mm -hmm. dokonca išiel až za cenu riskovania života, zdravia, mm -hmm. za vecami. A to zároveň súvisí aj s tou, s tou druhou časťou tvojej otázky, ktoré mi boli nesympatické, tak zároveň táto vlastnosť mi už až tak veľmi sympatická nebola, pretože on stále hovoril, a ja to mám tiež odskúšané, že viete, ja, to, čo ja robím, to je pre mňa radosť, to mm -hmm. je pre mňa relax. To mm -hmm. není pravda. Lebo aj ty, keď robíš aj prácu, ktorú máš rád a robíš ju 20 hodín denne, tak to ti energii odoberie, to, ťa, vyšťa, to ťa vyčerpá, presne. A potom sa dostavili samozrejme aj choroby, však on už bol takme na postele. Čiže on bol extrémista. V tom nasadení pracovnom mm -hmm. bol totálny vrtolík. Nebol tak, tak trochu aj diktátor? Bol aj trochu diktátor, dosiel. Mm. No však jeho manželka bola ťažko pod papučov, na druhej strane ju ale potreboval, lebo jednak ju miloval, samozrejme no. bola to úžasná žena, obetovala sa mu, bola takým korektívom. Bol diktátor, ale vieš, to je to, to paradoxné, že bol diktátor, ale bol vlastne milovaný. To mm -hmm. je úžasné. Je. Paradoxom je, že zomrel pomerne mladý. Mal iba 56 rokov v roku 1932. Jeho syn Tomáš junior mal v tom čase iba 18 rokov. No. Mohol už v tom čase jeho syn Tomáš Baťa junior prebrať toto celé imperium? No, no nemohol, lebo nebol plnoletý. Vtedy bola plnoletosť na vyše 21 rokov. Tam začala už to... Inak to je zaujímavé, že on v tom 31. roku napísal závet, závet, alebo mm -hmm. testament, ako by možno niečo tušil. A tam práve vzhľadom na túto okolnosť, čo si povedal, tak prepísal vlastne väčšiu časť firmy na svojho nevlastného brata Jana Antonína. Mm -hmm. Tu, ak dovolíš jednu poznámku, ľudia si pleťú trochu tých baťovcov. Hej. Toto je Romano Tomášovi, zakladateľovi. Ano. Potom mal syna Tomáša, ktoré si pamätáme po prvom rate Áno, Ten zomrel, mal ten... 94 rokov. Áno, No A potom je ten Jan Antonín. Áno. To je ten baťa, ktorý bolo 22 rokov mladší od starého Tomáša. Hej. To je ten baťa, ktorý vlastne už za jeho sa všetky slovenské baťové závody Bošany... Mali spoločného otca ale dve matky. Spoločného oca mali a dve matky. No, no. no tým, že, že vlastne prepísal to na nevlastného brata s nejakou opciou, že teda čas dostane potom Tomáš, keď sa uh -huh. stane dospeli, tak tam nastali veľké spory majetkové. Žiaľ, sa viedli, Jan Antoni zomrel v 60. roku nejak v Brazílii. A, dodnes to po, a tú firmu to veľmi poškodilo, samozrejme. Čiže tá, Baťa, dnes, tá firma Baťa dnes celosvetovo je v takýmto deklinácii. Nestihli sme sa dostať k tým aktuálnym paralelám na dnešnú situáciu, ale keby si to mal v, takých, v posledných našich dvoch minútach tejto našej relácie zhodnotiť, keby si sa pozrel na to, čo dokázal Baťa, a čo tu máme dnes je vôbec niečo, čo e, sú tu nejaké spoločné body alebo styčné body, ktoré by sme my napríklad vedeli alebo mali alebo doslova museli využiť z toho, čo čo vlastne ten Baťa dokázal, aby sme sa mali lepšie. Ďakujem na záver dve veci k hospodárskej situácii aj politickej keby sme cestou Baťu, tak je to primárne, ako som už povedal, zodpovednosti. Toto, mm -hmm. toto, čo sa tu deje v exekutíve, totálna nezodpovednosť. To sa len tak rozhádza, peniaze, čo Baťa by ich hnal, metlov, mokrou, handrov, všetkých, mm -hmm. čo sú teraz. A druhá vec, COVID. Baťa primárne dbal na to, aby ľudia boli zdraví. Ano. vytvárali im dokonalé podmienky čiže na prevenciu ano. a toto tu dneska absolútne chyba všetci len pichajte sa, očkujte sa ale nepočul som, alebo minimálne od lekárov ľudia, ale najmä sa starajte o to, aby ste boli zdraví aby ste neochorali čiže, čiže Baťa už posielal ľudia aj na tie liečenia na liečebné to, to už všetko fungovalo, samozrejme všetko samozrejme. fungovalo Však som hovoril o tých športoviskách štadióny v Zríne, on sám on jazdil na konín, no mal problémy s nohami ano. takže ale čiže prevencia by bola aj v tejto situácii primárna. Jozef, máš už teraz v hlave niečo, čo chystáš? Lebo to sa vždy tak <laughs> Karel Šíp pýta tých svojich hostí vo všechnopárty, že na čo sa môžeme tešiť v najbližšej dobe. Veďže mám dva príbehy, teda jeden príbeh človeka, ktorý prešiel, ten príbeh... Príbeh podnikateľa, človeka, ktorý emigroval, bol to bojovník proti komunizmu. Keď to celé padlo, tak sa nadšený vrátil a zistil, uh -huh. a stále tie ilúzie sa rozplývajú. Čiže uh -huh. to je jeden príbeh. A druhý príbeh, ktorý určite spracujem, je príbeh Aurela Stodolu, uh -huh. významného slováka, ktorý bol svetový, svetový vedec, vynálezca, učiteľ uh -huh. Einsteina. Uh -huh. Takže to je tiež taký motivačný typ, o ktorom sa tu málo vie. Takže tieto dva projekty. Takže už teraz sa na to budeme tešiť. Veľmi ja, pekne teči. ti ďakujem za toto mimoriadne zaujímavé rozprávanie o Tomášovi Baťovi a verím, že tak ako on si toto kedysi vysniel, že dokážem to, tak hádam, to dokážeme aj my a možno porazíme tú pliagu, ktorú tu teraz máme a aby sme mohli zase žiť normálny život. Tak keď budeme veriť trom V, áno. musíme veriť tomu. Áno. Ďakujem ti pekne. Takže ešte raz ti ďakujem. Vám, vám, diváci, ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť na ďalšie stretnutia so spisovateľom Jozefom Banášom, pretože dnes tu už bol po niekoľký raz a verím, že čoskoro sa tu znova uvidíme. Dovidenia.